Vážení diváci, vítame vás na predstavení divadla Jonáša Záborského v Prešove. Dovoľujeme si vás upozorniť na zákaz zhotovovania zvukového či obrazového záznamu. Zároveň vás žiadame, aby ste si vypli mobilné telefóny. Prajeme vám príjemný umelecký zážitok. Tri, dva, jeden, začíname. Divadlo Jonáša Záborského uvádza Budulínček. Milé deti, vitajte na našej rozprávke Na dobrú noc. Volá sa Budulínček a ja vám na úvod predstavím hlavné postavy. Nuž teda, Budulínček. Narodil sa asi pred 5 rokmi. Odvtedy neposlúcha. Nikdy a nikoho. Inak je to celkom milý chlapec. Doslova na zjedenie. Pretože je jedináčik, rád by mal psa. Sľubuje, že s ním bude chodiť von. Rybičky odmieta. Detko. Vek 68 rokov. Má rád huby, hudbu a hokej. Celý život bol vášnivým filatelistom, čiže zberateľom známok na listy. Jeho zbierku mu však po presťahovaní na vidiek zožrala koza Róza. Babička. Vek, nepatrí sa ho prezrádzať, je však o rok mladšie ako detko a o 62 rokov staršie ako Budulínček. Bola vášnivou záhradkárkou, celoštátne úspechy žala so svojou zbierkou orchideí. Lenže jej ju po presťahovaní na vidiek zožrala koza Róza. Horár. Vek neznámy. Pravdepodobne 65 rokov, ale nie je to isté. Je poverčivý, ale realista. S detkom a babičkou sa zoznámil po tom, čo im omylom zastrelil ich kozu Rózu. Odtedy sa im ich stratu snaží vynahradiť drobnými službami a neustálou pozornosťou. Miluje šišky s lekvárom. Líška. Pretože ide o samičku, jej vek sa nepatrí prezrádzať. Je však dosť stará na to, aby už mala líščatá. Má rada jedlo, akékoľvek a ticho. S obľubou po okolí šíri historku, že vtedy, keď horár zastrelil kozu Rózu, mieril pôvodne na ňu. Papagáj. Vek 2 roky. Ide o druh papagája, známy pod názvom Ara obrovská, no pristal by mu skôr názov Super obrovská. Detko a babička si ho zadovážili ako náhradu za nebohú kozu Rózu. A predovšetkým preto, aby Budulínček už konečne prestal drankať o psa. Poštárka. Žena stredného veku a mnohých pracovných schopností. V dedine pracuje nielen ako pani poštárka, ale tiež si privyrába v miestnom zdravotnom stredisku. S kozou Rózou ju nič nespája. Na najvýš to, že si ju manžel občas doberá. Skáčeš ako koza. No, tak to by bolo na úvod všetko. Hlavných hrdinov našej dnešnej rozprávky už poznáte. A my môžeme začať. Kde si v šarišských lesoch? Začneme tak, ako sa v rozprávkach zvyčajne začína. Bol raz jeden chlapec a volal sa Budulínček. Budulínček, nehraj sa s tou ceruzou, lebo si ublížiš. Ale, detko! Rodičov už bohužiaľ nemal. Mal však ešte babičku a detka.
Budulínček, nehojdaj sa na stoličke, lebo spadneš. Ale babi! A detko s babičkou? No ako to povedať? No ty to s Budulínčekom nemali veru ľahké. Budulínček, nestrkaj tam tú hlavu, lebo ju nevyťahneš. Ale, detko! Pomôcť! Budulínček ich totiž vôbec, ale že vôbec nepočúval. Keby si radšej nakrmil papagája. To určite, babi. Ani ma nehne. Čože? Len keď sa prehne? To čo je za nezmysel, Budulínček? Ale ja by som chcel radšej psa, babi. Alebo mačku. Tých by som krmil vodne v noci, ale papagáj. Veď ten je úplne na nič. Ale Budulínček, veď je to pekný vtáčik, na? Zobni si. Čertík, čertík. Aká krásna farba peria, to je čosi nevídané. Žerucha, žerucha. Ako krásne otvára zobáčik. Už viem povedať č, r, ž, aj ch. Čertík žerie žeruchu. Počuješ? Škoda, že nevie rozprávať. Čo? Papagáje to obvykle vedia. Tak toto je vrchol. Na budúce sa na to vaše r môžem rovno vykašľať. A už ani nepípnem. Detko! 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 Volala si ma? Mali by sme vyraziť. Takže, aby sme si to na úvod zhrnuli. Budulínček nepočúval. No a detko s babičkou, tí zasa nepočuli. No napriek tomu sa im spoločne pekne žilo a mali sa navzájom veľmi radi. A Budulínček, nezabudni, kým sa nevrátime, nikomu neotváraj. Je ti to jasné? Je mi to jasné. Správne, vonku je krásne, tak už poď, detko. Máš kľúče? Aké lúče? Kľúče. Nemám. Uf. Mám. Čo vieš, čo? Ty, keby si bol radšej mačka, alebo pes. Haf!
nezabudni. Nikomu neotváraj. Ho. Hej, už idem! Je, dobrý deň, pán Horár. Daj Boh šťastia, Budulínček. Máš doma babičku a detka? Sú niekde vonku. Počkám tu na nich. Nazbieral som im v lese huby, lišky. Sú trochu malé, ale výborné. Bude z nich vynikajúca polievka. Jaj. Hej, už idem! Je, dobrý deň, pani poštárka. Čo nám nesiete? Časopis? Moderná hudba? Čo? Babička s detkom si ho objednali, vieš? No, išli niekde von. O, aha. Počkám. Je to na dobierku. Áno, už idem! Dobrý deň, pán opravár. Ahoj, Budulínček. No, babička s detkom sú preč. A išli autom? Myslím, že hej. Aj. Chceli prekontrolovať brzdy. No nič, počkám tu na nich. A snáď sa dočkám. Hej, už idem! Jehe, čau! Ja som na vás úplne zabudol. Poďte ďalej! Čau! Čau! Čau, čau, čau! Čau, čau, čau! Čau! No, máme dnes stretávku z jaslí. O, aha. Budulíček, už sme doma. Čože? Dvere sú do korán? Hádam, si niekomu neotvoril. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. A na druhý deň išli detko s babičkou opäť von. A Budulínček, nezabudni, kým sa nevrátime, nikomu neotváraj. Dobre. Lebo bude zlé. Aké rýbe zlé, tak už poď, detko. Máš kľúče? Aké lúče? Kľúče. Nemám. Of. Mám. Možno sa, milé deti, pýtate, kam babička s detkom neustále chodia. Vravíte si asi, že, čo ja viem, na prechádzku, do parku, alebo do obchodu, po rožky. Či trebárs na hasičský bál by mohli ísť. Však... Thank you.
Kdeže hasičský bál, ani tie rožky a dokonca ani nič podobné. Detko s babičkou chodia každý deň na návštevu k lekárovi, teda skôr k lekárke, ale pozor, nie je to len taká nejaká obyčajná pani lekárka. Oni chodia k otorinolaryngologičke, čiže k ušnej. Dobrý deň! Dobrý deň. Dobrý deň! Dobrý deň. O? Aha. Takže, pane, ja teraz niečo poviem a vy mi poviete, čo som povedala, dobre? Čo ste to povedali? Opakujte po mne. Čože? Och. Opakujte po mne! Á, hej! Poleno. O? Aha. Poleno! O! Aha. Teraz som niečo ako keby z diaľky začul. Oh, aha! Je to deň čo deň horšie a horšie. Pre pána Jána, čo vy tam doma robíte? Veď vy máte prasknutý ušný bubienok. Čože mám? Oh, prasknutý bubienok! Čo to hovoríte? To nie je pravda! Pardon, ja som promovaná otorinolaryngologička a videla som, čo som videla. Ty si to počula? Čože? Či si to počula? Nie. Vraj mám prasknutý bubienok. Pane, veď to je úplne bežná diagnóza, s tým sa dá žiť plnohodnotný život. Taký nezmysel! Upokojte sa, pane! Ideme domov! Ideme domov! To sú ale reči. Ďalší. Ďalší! O! Aha. Ďalší! Možno sa, milé deti, pýtate, prečo detko a babička tak strašne zle počujú. Vravíte si asi, že je to starobou. Ale kdeže? Je to hudbou. Detko a babička totiž veľmi radi hrajú na husličky a bubienok. Ale pozor, nie sú to len také obyčajné husličky a bubienok. Detko si zadovážil kompletnú biciu súpravu a babička, no tak tá zasa, elektrické husle. Vraj prasknutý bubienok. No to
To by som sa na to pozrel. Kdeže prasknutý? Toto je kvalitka. Babi, dajme si tú našu. Čože? Že si dajme tú našu. Oho! Teraz už iste chápete, prečo detko a babička tak strašne zle počujú. Nie sa teda čo čudovať, že chodia každý deň na návštevu k orandoto... K or... Olen... K ušnej. Tak, Budulínček? A nie, aby si niekomu otváral. Neboj sa, detko. A nezabudni nasypať papagájovi. Neboj sa, babi. A keby si bol hladný, na sporáku je hubová polievka. Mm-hmm. Máš kľúče? Aké lúče? Kľúče. Nemám. Uf. Mám. Budulínček, otvor. Budulínček, otvor. Budulínček, otvor. Líška. Čo tu chceš? Nie tak nahlas! Čo tu chceš? To je lepšie. Budulínček, daj kašičku. Povozím ťa na chvostíčku. No, hrachovú kašu nemáme. A čo máte? Hubovú polievku. Ja ti dám hubovú polievku. Teba vyhrešia, ty lagan jeden. Ja chcem jesť. Veď vravím. Máme polievku. Z lišiek. Malých. Čo? Polievku z malých lišiek? Uh-huh. To je ale bezočivosť! Lišnice moje! Ste v poriadku! Už k vám bežím! Budulínček, už sme doma! Dvere! Čože? Dvere sú do korán? Hádam si, nikoho nepustil dnu!
sem. Líška. Čo povedal? No, že sem vlietla šiška babi. To nie je, to ale, nie je také zlé. No, ale počúvaj ma, Budulinček. Tie dvere už nikdy nikomu neotváraj. A na druhý deň išli detko a babička opäť k ušnej. Ha! Máš kľúče? Aké kľúče? Kľúče. Nemám. Uf. Mám. Budulinček, no. Daj kašičku, povozím ťa na chvostičku. O, ja by som sa veľmi rád zviezol, ale keď my kašu nemáme. To je ale veľká chyba. Hej. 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 Asi si budem musieť odniesť tohto vtáčika! Čo? Pomoc! Zachránca, kto môžeš! Zavolajte komisára Rexa! Alebo komplujete nás! Hej! Hej! Počkaj! Ale veď to je náš papagaj. Budulinček, už sme doma! Čože? Dvere sú do korán? Hádam si, nikoho nepustil dnu. Prav, čo sa stalo? No. Vbehla sem líška a vzala nášho papagája. Čo povedal? Že sem vlietla šíška a ufujazdila zás do hája. Je, no tak to nie je až také zlé. Ale vravím ti, nikomu neotváraj, lebo sa raz stane niečo horšie. Prednedávnom mi povedal horár, že sa tu po okolí poneviera. Presne tak. A nie len po okolí. Ha! Máš kľúče? Aké kľúče? Kľúče. Nemám. Uf. Mám. Budulinček, no? Daj kašičku, povozím ťa na chvostíčku. No, ja by som sa veľmi rád zviezol, tu je nuda, ale keď my kašu nemáme a ešte k tomu si nám včera ukradla nášho papagája, no? A keď to zistia babička s detkom, tak... Tak si na mňa vysadni a poď si poň ho, Budulinček. Povozím ťa na chvostíčku a ty si potom papagája budeš môcť odniesť domov. Naozaj? No, ako by som ti mohla klamať? Líška si posadila Budulinčeka na chvost a rozbehla sa s ním po chalúbke. Najprv vyskočila na lavicu, potom aj na stôl. Budulinčeka potešilo, že vyskočila dokonca aj na kuchynskú linku. Keď v tom zrazu hop a šup a Líška trielila aj s prekvapeným chlapcom rovno do lesa. Tak ideme! Joha! To je paráda! Ale
babička s detkom budú mať o mňa strach. Ja chcem ísť domov. Ja sa bojím. Aha. Je to deň čo deň horšie a horšie. Musím vám predpísať na slúchadlá. Čože nám musíte? Na slúchadlá budete nosiť. To sú také prístroje do uší, aby ste lepšie počuli. Na slúchadlá. Si to počula? Čože? Chce nám dať do uší na slúchadlá. Ani keby čineli z neba padali. Pani lekárka, veď my sme hudobníci. Muzikanti predsa nemôžu nosiť na slúchadlá. O? Aha. Muzikanti. A na čom to vlastne hráte? A pretože mala pani lekárka zhodou neuveriteľných okolností vo svojej ordinácii kompletnú biciu súpravu a elektrické husle, detko s babičkou neváhali a s chuťou jej zahrali. Babi! Ano? Tu našu! Ano. Počúvajte. Čože? Počúvajte! Žiadne naslúchadlá vám nedám. Dám vám slúchadlá. Aké nosia traktoristi proti hluku? Pekne ich noste vždy, keď budete vyhrávať. Dobre? Ďakujeme, pani lekárka. A dovidenia. Počúvaj, čo si o tom myslíš? Ja neviem. Mne tieto moderné lekárske postupy, ja tomu veľmi neverím. Hej, mňa z toho bolí hlava. A mne červená nepristane. Ukáž? No pozri si toto. To je... Vieš čo? Čo? Dajme to dole. Ideme domov! Čože? Ideme domov, čaká nás Budulínček. Aha! My sa nudíme! Ticho! Hej, ty! Operenec! Prečo myslíš, že som ťa kradla?
Už aj zabav deti, lebo ťa zožeriem! To nebude nutné, madám. Takže, detičky, lišičky, posadáme si. A začíname. Bubienok bubon mám, aj palečky, ja zase sláčik mám. My sa nudíme. Tak už dosť, bude to už ticho. Šancu si dostal, operenec. Dnes ťa máme na večeru. Čo? Ale... To preca nejde. Veď ja som ešte nič nezažil. Pššš. A teraz plán B. B ako bodulinček. No? Tak vylez, chlapče. Ja chcem ísť domov. Aj ja. Babička, deduško, prečo som vás len neposlúchal? Nieru, mazgaj mi tu a radšej zabav deti, jasné? Áno, prosím. Ale. Že by raňajky. Čo myslíte? Skôr desiata. Kdeže desiata? Ty budeš obedík. Obedík. Alebo večera. Čo to robíte? Nechajte ma, aký obedík, aká večera. Večera nie. Na večeru bude papagáj. Ty budeš až zajtra. Na obed. Čo? Vy ma chcete zjesť? Ale až po papagáju. Až po mne. Papagáj! Ja sa odtiaľ tu nevyštverám, ale... Ty predsa vieš lietať. Hej, čo to robíš? Uleď! Leď, papagáj, uleď! Toto nesmieš! Ďakujem ti, budulínček. Mami! Čo je toto zase zarem? Chalan vypustil papagája. Čože? Ty? Priprav sa na pekáč. Ešte. Aj korenie. Ešte! Poďme!
Janček, Budulíček, prečo si nás nepočúval? Prečo si otváral dvere? Ticho! Začul som plač. Čože? Že som začul plač. To som bola ja. Aha. A zmizol aj papagaj. Rýchlo, zachráňte Budulínčeka. Papagaj, aspoň ty si sa nám vrátil. Líška drží Budulínčeka v líšej nore pod dubom. Škoda, že nevieš rozprávať. Čo? Inak by si nám určite prezradil, kde je náš Budulínček. Á, toto je neuveriteľné. Vy dvaja si snad sedíte na ušach, alebo čo? Čo? Daj Boh šťastia. Daj Boh šťastia! Nemali by ste nechávať dvere do Korán. A čo sa tu? Stalo sa niečo? Budulínček zmizol. Aj papagaj, ale ten sa už vrátil. Líška drží Budulínčeka v líšej nore pod dubom. Ja som to vedel. Líška. Čože? Líška. Líška. Papagaj to pred chvíľou povedal. Líška drží Budulínčeka pod veľkým dubom. Rýchlo tam. Len si skočím po pušku. Nie! Strieľať sa nebude. Je tam predsa náš Budulínček. No a čo chcete robiť? Musíme na to inak. Kultúrne. Však, babi. Áno, áno. Hudba je tá najväčšia zbraň. Najmä tá naša. Vezmeme si nástroje a vyrazíme. Nástroje? Mám len vábničku na jelenia. Na líšku! To som už niekde počul. Poďme! Poďme! Rýchlo! Tam! Tam!
Stoť! To. Poďme na to! No, neviem, ako si bez pušky poradíme. Verte hudbe! No, dobre. No vidíte, a zase nič. Nechajte to na nás, pán Horár! Kurieno máma na úsečky rám, kurieno máma na úsečky rám, kurieček milý, odísta nám. Musí to byť tak nahlas? Mamičke to dosť prekáža. Spíriščička si, zatvor očka si. Spí? Spí! Spí. Detko! Už bežím. Uvieno máma na úsečky rám, uvieno máma na úsečky rám, prekáža. Spí, lištička, spí, zatvoročka, spí. Spí? Spí! Spí. Detko. Hneď to bude. No. Uvieno máma na úsečky dám, uvieno máma na úsečky dám. Spí, lištička, spí, zatvoročka, spí. Spí? Spí! Spí! Detko! Robím, čo môžem! Spí, lištička, spí, zatvoročka, spí. Spí? Spí! Spí! Detko! Koľko ich tam ešte má? Vieno mám, ja na úsečky hrám. Detko, solo! Protestujem! Nič vám nehovorí zákon o ochrane ohrozených druhov! Líška nie je ohrozený druh! Babi! Tak! A máme ťa! Mám! Ticho! Sadni! A nie, že sa pokúsiš tú šnuru prehryznúť! Je v nej elektrina, vieš? Budulinček nepočúval. Detko s babičkou zle počuli a Líška, tak tá počula až priveľmi. Budulinček, si tam?
Neboj sa, už môžeš vyliesť. To sme my, detko a babička. Babička, deduško. Budulínček. Budulínček. Ja som sa tak bál. Ja už vás vždycky vo všetkom počúvnem. Čo vravíš? Že vás vždycky vo všetkom počúvnem. Nie, kričať. Ryšatá, pustím. Ale z tejto potvory, babička, vám ušijem parádny kožuch. Čo? Kožuch? Zo mňa? Áno. Pre ňu? Áno. Nikdy. O niekoľko dní. Na Budulinčekovú veľkú radosť sa z líšky po zásahu elektrickým prúdom stalo roztomilé domáce zvieratko. Niečo medzi psom a mačkou. Presne tak, ako si to vždy prial. Na, tu máš lišanka. Daj si. A tebe, papagáj, dám samozrejme tiež. Mne sa stan sníva. Oni si tú potvoru vezmu rovno do domu. Lišanka. Papagáj! Na budúce sa na nejaké zachraňovanie môžem rovno vykašľať. Lišanka. Papagáj! Mali by sme vyraziť. Budulínček, dúfam, že tentokrát už nikomu neotvoríš, aj keby ti kto vie, čo sľuboval. Kdeže, detko? Čo vravíš? Že už nikomu neotvorím! Dobre to dopadlo však, detko. Dobre, babi. Máš kľúče? Nemám. Budulínček, otvor. A pretože ide o rozprávku, skončíme tak, ako sa v rozprávkach zvyčajne končí. Malý Budulínček si vzal zo svojho dobrodružstva ponaučenie a detka s babičkou vždy vo všetkom počúval. No a keď bol sám doma, nikomu dvere neotvoril. Budulínček, otvor, to sme my. Budulínček, no otvor predsa, no tak Budulínček. Otvor, lebo za seba neručím. Detko. Budulínček. Budulínček. Budulínček, čo si hluchý? A detko s babičkou, tí stoja za dverami svojej chalúbky a klopú a klopú a klopú. A pokiaľ im Budulínček neotvoril, no, tak tam klopú dodnes. Oh, shit.
každý má svoje muchy. Niekto drieme a niekto je hluchý. Niekto je hluchý. Budulínček má dobré ucho, no neraz sa tvári hlucho. On sa tvári hlucho. Horár solo! Každý má svoje muchy, nechceš počuť, aj keď nie si hluchý. Keď nie si hluchý. Čo ak raz, keď to bude treba, nik nebude počuť teba. Čo ak raz, keď to bude treba, nik nebude počuť teba.